nie mają te VR-ki sobie. No, no, wszystkie zombie sobie. Jeszcze defle, to może te wszystkie. No. A jeszcze ten czerwony. Rudolf. No a jeszcze mi powiedz. No. Wysvetli mi, prečo musíme my dvaja čistiť soby v novembri, keď december je ešte ďaleko. No. Čo? Ješa, alebo sa Drakula. Drakula? No, alebo totálny magnet na ženu. Hej, to znie tak sexy. Drakula. No. Vieš, koho by som si vedela predstaviť ako Drakulu od nás? No. Čo ja viem, neviem teraz. To máte nejakú veľa železa. Nerobíte v koho šroč? Rídi k Adhonom. Hej, rídi ty, čapa. Musíš na preškolenie. Pane moja, hľadaj, nie? Dracula musí byť. Hľadaj. Ideš, moja. Ideš! To asi niekto nebude, respektíve takýmto by nám bude odpovedať, že? A konečne niekto s ním sa môže postrať. Prevážem asi, Radan Drakul som, lovec Conan. Tak asi nemusíte sa hneď púšťať do reči s každým, čo vidíte, pravda, ale aspoň ahoj by ste mohli povedať, no. Ďakujem pekne za radu, áno, zariadne sa podľa vás. Tým smerom, hej, dobre. Áno, stačí mávnuť rukou, čo tam po problémoch s Drakulou. Večer. Áno, dobrý večer, pozdravujem. Nie, ty som, dobre, ale túto pijavica ma sem zaviedla, ja by som inak nešiel som v pohovi, ale to ona sa trávala furt týmto smerom, ona buď krčma, alebo upie. Viete, som dobre u pána Drakulu. Áno, klepete na tie správne dvere. Áno, ďakujem pekne. Pán Drakula, ja, ak dovolíte. Som ako uskriňa. To snáď nie. Môže mi, ty musíš opravovať práve vtedy, keď je to najnapínejšie. Práve ty si chcela, aby som ťa nečakaním prekvapil. No ale nie uprostred tohto hororu. No. Jaj, kvások stvrdnutý. Lebo si mŕtva. Bože. Niečo, poroka, že stvrdnutý. Na to roboty. A zase po roboty, ja robím ako taká muľa.
Chceli ja mu vybaviť, teraz sú akcie. Pred Vianocami akcie plno. Na boty, na mety. Na vysavače. Aj na vysavače. Áno. A vy by ste naozaj boli ochotná a nejakú lietajúcu metu by ste akože mohli? No, mohli. Ak môžem dopiť. Môžete. Nech sa páči. No, dajte si. No, len vypí, dievčatko, vypí. Výborné, podelím sa. No, dobre. Nech sa páči. A pohár vrátiť? Tak ja už idem. Ako idete? Povedzali ste, že odlietate. No, veď takto idem. Pretože vám nechce vám skýdne dneska. Predstavme si dnešné súťažiace a môže na scénu psychiatra Anežka z Pardubic. Potlesk pre ňu. Anežka z Pardubic prišla dnešné súťaž na bicykli, pretože sa vedne bolo v čase športu. Tie miery sú priam ideálne. Stop, stop, stop. Dámy a páni, Anežka z Pardubic. Dámy a páni, predstavujem vám súťažiacu s číslom 1, Anežku. Anežka, vítaj! Dobrý večer, pozdravím všetkých vás, pozdravím všetkých, dobrý večer vám, jsem rád, že jsem teda mohla prísť dneska na toto krásné podvětě, které se koná v noci, protože já dost často pracuji v noci, víš, a teda jsem taká šťastná, že nemusím teda cez deň jako věc. A Anežka, a ako tak počúvam, tak vaša reč je taká zvláštna zmeska slovenčiny a češtiny. Môžete nám vysvetliť, čím to je? Ano, no čím to je zpěvák, krásný slovenský zpěvák, no čím to je, pojď prijatelu, no tak to je to tým, že víš, moje mamička se zalubila do Čecha, brata Čecha, teda ne brata Čecha, ale bol české národnosti, moje soutěžiace. Ale budu vystupovat jako jedna, hned se dozvětě, proč přicházejí soutěžiace s číslem 23, Janka a Danka. Myslím, že všetkým je jasné, že ste siamské dvojčatače, veľmi ojedinelé, ale naopak veľmi krásne. A to bolo, že ste sa rozhodli venovať jednému povolaniu. Čo vás priviedlo k tomu? Čo vás priviedlo k tomu, aby ste sa... Dobre, pozrite sa.
sa, keďže nie ste fantóm, tak my to tu s vami nemáme čas nejako rozoberať. My nejakého toho fantóma musíme nájsť a vy si tu robte, čo chcete. Poďme. No. Come on, dear.